Zostať ohľade, začnite si šetriť. Štátny dôchodok vám pravdepodobne stačiť nebude. Prvýkrát to pripustil už aj minister práce Jan Richter. Kto si v budúcnosti nenájde iný zdroj príjmu, životný štandard sa mu poriadne zníži. Na udržanie súčasného systému by bolo treba spraviť aspoň jeden z týchto absurdných krokov. Zvýšiť dôchodkový vek na 78 rokov, viac ako dvojnásobne zvihnúť odvody, znížiť priemerný dôchodok len na pätinu priemernej mzdy, alebo maximálnu penziu znížiť pod úroveň životného minima.